Koľkokrát si povedal, že si lenivý? Že sa ti nechce učiť? Že nič nerobíš? Že ostatní to zvládajú lepšie než ty? A čo ak ti poviem, že problém nie je v tebe? Tvoj mozog je nastavený tak, aby šetril energiu. Vyberá si jednoduchšie veci, rýchlejšie veci, príjemnejšie veci. Preto je pre teba jednoduchšie zobrať mobil, ako otvoriť učebnicu. Nie preto, že si slabý, ale preto, že tvoj mozog miluje rýchlu odmenu. Keď scrolluješ, keď hráš hry, keď pozeráš videá, tvoj mozog dostáva dopamín, pocit odmeny. A učenie? To odmenu nedá hneď. Tak si mozog vyberie to, čo je pre ňoho príjemnejšie. To znamená jednu dôležitú vec. Nie si lenivý, len bojuješ s vlastným mozgom. Tak čo s tým? Začni malým krokom. Nie hodinou učenia, ale 5 minútami. Odlož mobil z dosahu. Rozdiel si úlohy na malé časti. Tvoj mozog potrebuje pocit, že to zvládne. Takže na budúce, keď si povieš, že si lenivý, spomeň si na toto. Tvoj mozog len funguje inak. Toto ti v škole nepovedia. Ale mal by si to vedieť. Ak sa vám to páčilo, dajte mi like, odber a pokojne mi napíšte do komentára, čo by ste chceli vidieť na budúce. Veľmi si vážim, že ste si našli čas a nezabudnite si zapnúť upozornenia, aby vám neušlo ďalšie video. Vidíme sa na budúce.